vlak Regional Express 1867 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Kalanty a Nové Zámky, pravidelný odchod 9 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti na koľaje 1. Thank you.
Upozorňujeme cestujúcich, že rýchlik 945 v stanici Vrútky je zabezpečený. Rýchlik 945 smer Martin Banská Bystrica je v železničnej stanici Vrútky zabezpečený. Stanica Kraľovany.
Ďakujem za pozornosť.